Planéta Zem. Nepatrný element v bezhraničnom kozme. A predsa je to jediná opora pre živé bytosti. Učíme sa poznávať jej absolútne krásy a jej strašné nebezpečenstvá. Zem sa k životu správa veľkoryso, ale je chladná a ľahostajná k smrti. Neustále pripravuje rôzne nástrahy a kto sa chce tešiť zo svojho života, musí zaň bojovať. Bojovať každý deň, bez konca. Mercedes sa na nás rútil rýchlosťou 160 km za hodinu. Za volantom sedel mladý, opitý muž. Na križovatke sa dostal do kolízie a pritlačil ma s ďalšími spolucestujúcimi na auto, ktoré bolo zaparkované na boku. Pri tejto nehode som stratil obe nohy a ľavú ruku. Bol som zranený na mnohých miestach. Každé z týchto zranení mohlo byť smrteľné. Stopy vidno na tomto strome do dnešného dňa. Sú to ešte nezahojené rany, ktoré sa hoja tak ako ja. A už onedlho bude jazva neviditeľná. Rozhodnutie lekárov bolo diskutabilné. Všetko amputovať a kýpte uzavrieť. Bol som pri plnom vedomí a už vtedy som sa rozhodol pre boj. Odmietol som dať súhlas k amputácii. V operačnej sále nastala krátka výmena názorov, potom sa lekári rozhodli pravú nohu a ľavú ruku prišiť. Ako náhradné diely použili časti ľavej nohy. Po ročnom pobyte v nemocnici a niekoľkých desiatkách operácií a zákrokov, ktoré boli sprevádzané jednou mozgovou a srdcovou embóliou, ako aj klinickou smrťou, som sa dostal na rehabilitačnú kliniku v Konstantíne. Pohyboval som sa pomocou bariel a invalidného vozíka. Začala sa nová vojna. Moje telo jednoducho nevydržalo záťaž liečby a v mojom tele sa začal prejavovať Sudekov syndróm, čiže zánik kostí. V priebehu 3 mesiacov som bol dutý ako bútľavý strom. Úbytok kostí obnášal niekoľko desiatok percent. Bolo to ako ortiel smrti. Po zdĺhavých bolestivých rehabilitačných cvičeniach zostalo nebezpečie vnútorného rozpadu a perspektíva bola dosť krutá. Rozsypať sa za niekoľko rokov, nehovoriac ani o polámaní sa pod vplyvom tiaže tela pri pokusoch naučiť sa chodiť. A vlastne to bol ten moment, kedy prakticky náhodou, ale možno aj nie náhodou, vďaka obdivuhodným ľuďom a ich vôli propagovať skvelé veci, som sa poprvýkrát stretol so systémom rezonančného magnetického poľa. S liečebným a terapeutickým systémom, ktorý mi dal novú nádej. V okamihu, keď ma lekári pripravovali na značné výdavky v súvislosti s ďalšou liečbou, javila sa táto metóda z finančných, ako aj biologických dôvodov priam zázračnou. Lekári predpovedali liečbe tradičnými metódami len 10 až 15% pravdepodobnosť úspechu. Dnes si už len spomínam na dramatické okamihy, keď som podľa odporúčania poradcov firmy poprvýkrát vyskúšal systém. Po 1 týždni som vstal z vozíka. Po 2 mesiacoch som barly mohol odložiť do kúta. Od apríla 1997 sa už môžem pohybovať bez palíc. Ležia kdesi v pivnici, už ani neviem kde. Nositeľ Nobelovej ceny za fyziku, profesor Werner Heisenberg, raz povedal, že elektromagnetická energia je elementárnou energiou, od ktorej závisí život organizmu. Liečivá sila magnetického poľa bola známa už našim prarodičom. Prvé písomné záznamy existujú už od čias Krista.
Moderné poznatky z oblasti biofyziky dokázali liečivú silu magnetického poľa. V rámci výskumného programu, na ktorom sa podieľali vynikajúci špecialisti z oblasti medicíny, lekárskej techniky, biológie a fyziky, bol vyvinutý a vyrobený prístroj Viofor JPS. Je to systém rezonančného magnetického poľa, ktorý získava stále väčšie uznanie v zdravotnej profilaxii, ako aj v terapii. Prístroj vytvára striedavé magnetické pole, porovnateľné s magnetickým poľom našej Zeme, vo frekvencii prirodzenej pre náš organizmus. Jeho pôsobenie je také hlboké, že zasahuje všetky časti nášho organizmu. Pole je aplikované v podobe zväzku vln v rozsahu frekvencií, ktoré zodpovedajú biologickým parametrom fungovania našich buniek. Prístroj sme použili aj u tohto malého dievčatka, ktoré má už po druhýkrát vyklbený bedrový klb. Bol použitý veľký a malý aplikátor s odstupom 6 hodín bezprostredne po jej prijatí do nemocnice. Medzi dvoma ošetreniami mala napravený bedrový klb. Prvá terapia na veľkom aplikátore bola úvodom do narkózy a prispela k celkovému upokojeniu pacienta. Následne bol program aplikovaný niekoľko dní. V súčasnosti sa pokračuje 2-krát denne s malým aplikátorom na 9. a 10. stupni intenzity. Toto je 13-ročný chlapec, ktorý utrpel dvojnásobnú zlomeninu nohy. Bezprostredne po zlomenine vyzerala noha takto. Použili sme malý aplikátor. Keď sa cítil psychicky horšie, tak aj veľký. Takto vyzerá rentgenový snímok po doliečení. Uzdravovanie trvalo o 1 týždeň kratšie a zrast je veľmi silný, čo je v tomto prípade obzvlášť pozitívne. Magnetické polia majú zvláštny vplyv na rast a regeneráciu tkanív. Ide o obnovu poškodených tkanív, urýchlenie hojenia rán a urýchlenie zrastania kostí v prípade ich poškodenia a polámania. V klinickej praxi nachádza táto metóda široké uplatnenie. Je to všeobecne potvrdené tými, ktorí túto liečebnú metódu používajú. Magnetické pole má vplyv aj na proces dýchania. Zväčšuje množstvo krvou prenášaného kyslíka a tak zabezpečuje lepšie okysličenie nášho organizmu. Zlepšuje kvalitu a intenzitu procesov produkcie energie a tak vylučuje vplyvy, ktoré by mohli viesť k vážnym zdravotným poruchám. Ďalej je dôležité zmieniť sa o zmenách, ktoré magnetické pole môže vyvolať v telesných tekutinách. Magnetické pole mení vlastnosti krvi. Má schopnosť meniť zrážanlivosť a rýchlosť prietoku krvi. Vo všetkých týchto prípadoch sa dá jasne pozorovať pozitívny vplyv magnetického poľa. Tieto skutočnosti sú dôležité pre tých, ktorí pri terapii a profilaxii magnetické pole využívajú. Ešte zaujímavejšie sú výsledky, ktoré sa dosahujú vplyvom magnetického poľa u srdcovo-cievneho systému. V tejto oblasti sa ukazuje, že magnetické pole má schopnosť zmenšiť nedokrvenosť, čo je zvlášť významné pri ischemickej chorobe srdca, na ktorú trpia hlavne starší ľudia s poruchami krvného obehu. Všetkých ľudí, zvlášť starších ľudí, trpiących na niedomogę układu krążenia. Dalej poprawia się... Chcel by som ešte raz zdôrazniť zlepšenie transportu kyslíka krvinkami.
Wreszcie proszę... Magnetické pole má zároveň schopnosť meniť chémiu krvi. Magnetyczne posiadają zdolność zmian chemizmu krwi. Mianowicie Znižuje hladinu cholesterolu a najmä škodlivých frakcií, kým koncentrácia dobrých zložiek sa zväčšuje. a w to miejsce zwiększa się stężenie... Ide tu o cholesterolu, lipoproteíny, ktoré cholesterol transportujú z tkaní do pečene, kde sa môže spracovať. Cholesterol z tkanek do wątroby i tam cholesterol może ulegać przeróbce. Tak samo oczywiście obserwujemy... Aj pri cukrovke môžeme pozorovať pozitívny vplyv magnetického poľa na hladinu cukru v krvi. Na sprawy związane z poziomem cukru, a więc z chorobą taką jak cukrzyca. No, trzeba powiedzieć, że szczególnie... Inú oblasť tvorí výskum dosahu magnetického poľa na nervový systém. Otóż okazuje się, że w szeregu jednostek chorobowych dotyczących układu... Pri liečení takých ochorení, ako je Parkinsonova choroba, skleróza multiplex, migréna, problémy súvisiace s Hortonovou chorobou, ktoré sú pre chorých veľmi ťažkým utrpením, po aplikácii magnetického poľa dochádza k náprave. Obserwuje się poprawę po zastosowaniu pól magnetycznych, A niekedy dokonca k plnej remisii. pełną remisję, a więc ustąpienie tych dolegliwości, które wywoływane są przez te choroby. Bartek mal ako dieťa mozgovú porážku. Môžeme vidieť, že je to jej ťažká forma. Čo ste v daných súvislostiach pozorovali u Barteka? Nosila som Barteka ako nemluvňa. Mal veľmi silný výtok slín a vôbec nepohyboval hlavkou. Očká mal vždy zatvorené a ústa otvorené. Ústa sú dodnes pootvorené, ale menej ako predtým. Slínenie teraz úplne prestalo. Tak miałem otwarte. Slinenie vôbec nepozorujem, ale pamätám, že bolo silné. Veľmi zlé bolo ranné prebúdzanie. Budil sa vždy o 7:00, keď sa dcéra ráno chystala do školy. Celý vankúš a všetko okolo bolo mokré. Dnes s tým už nemám problémy. Bartek nebol schopný piť z fľaše, nemal sací reflex, neprijímal tekutiny. 5 lat był tylko nalewać. Celých 5 rokov bol na klistýre, takže vlastne to bolo veľké batoľa, ktoré sa vôbec nevyvíjalo. Neboli žiadne pokroky. Pokúšal sa síce trochu pohybovať, lebo rehabilitácia pokračovala normálne, ale do takého stavu, v akom je teraz, by sa nám ho nepodarilo dostať. Pri pôrode mal poškodený nerv, takže hlavička mu padala stále dopredu. Teraz už vyzerá celkom inak. Je schopný sám mať stolicu, nemusíme mu vyprázdňovať črevá. Pravda, musí mu niekedy trochu pomôcť, dať mu čípok, ale predtým nepomohlo ani 10 čípkov, jednoducho nebola reakcia. Začal piť z fľaše, predtým bol u neho najrečou tekutinou jogurt. A sú pozorovateľné zmeny aj čo sa týka pohybového aparátu. Bartek začína chytať rúčkami. Pokúša sa udržať predmety, pohybovať sa a držať hlavu. Vie dokonca urobiť mostík. Vzoprie sa nôžkami, hlavu ešte nevie udržať, ale zadoček hore zdvihne. Už si s tým poradí. Už sa vie kotúľať po posteli, takže ho treba strážiť, aby nespadol. Raz sa to už stalo. Vidíme tu pomalú, ale systematickú nápravu. Môžem teda aplikáciu magnetostimulácie doporučiť. Domnievam sa, že Bartek bude naďalej robiť pokroky. Musím vám ešte niečo povedať. Bolievala ma chrbtica aj ruka. Keď si ľahnem na veľký aplikátor, utíši sa bolesť ako po najlepšej tabletke. A pritom to nerobím pravidelne. A ako sa volá ten psík? Mačka. Ten psík je mačka? Čo nepovieš?
Som detská lekárka a už viac ako 3 roky sa zaoberám magnetostimuláciou. Moja 15-ročná dcérka mala ťažkú detskú mozgovú obrnu. Po 3-4 mesiacoch používania magnetostimulácie som pozorovala pozitívne reakcie. Stuhnuté svaly sa začali uvoľňovať a kontrakcie ustupovali. Zrak sa zlepšil napriek obojstrannej atrofii zrakových nervov. Dieťa začalo viac rozprávať a viac rozumieť. Okrem toho sa skončil problém sústavných infekcií. Začala som túto metódu odporúčať ako podpornú aj pre ostatné deti, u ktorých bol poškodený centrálny nervový systém. Z mojej každodennej praxe môžem povedať, že na efekty terapie treba čakať niekedy dlhšie, často viac mesiacov. Sú ale zreteľné na fyzickom aj psychickom vývoji dieťaťa. Ako rýchlo, to závisí od veku detí, ale aj od miery poškodenia centrálnej nervovej sústavy. V mnohých prípadoch som mohla konštatovať pozitívne výsledky pri telesnom a duševnom vývoji detí. Boli aj také prípady, kde sa zlepšenia obmedzili len na reguláciu stolice, upokojenie a odolnosť proti infekciám. Ale aj to znamenalo pre dotyčných rodičov výrazný pokrok, lebo v týchto prípadoch sú vítané aj najmenšie zlepšenia. Je dôležité, že som ani u jedného dieťaťa nezistila zhoršenie stavu. Keď dieťa užíva špeciálne lieky alebo je choré, potom sa magnetoterapia musí robiť pod lekárskym dohľadom. Hlboko dýchať. Pomaly vypúšťať vzduch. Čoraz hlbšie. Pekne. Tak, pekne ďalej. Tak. Nachádzame sa v pracovni psychofyziológie Vysokej školy špeciálnej pedagogiky. Pracujeme tu metódou biofeedback. Ide o modernú metódu tzv. Biologickej spätnej väzby. Pacient, ktorý je napojený na prístroj, môže vidieť, ako pracuje jeho srdce, dýchací systém, krvný obeh a tiež, ako pracuje jeho mozog. Dá sa pritom sledovať, ako účinkuje fyzioterapeutický prístroj Viofor JPS. Skúmajú sa pritom nasledujúce krivky vln alfa, beta, teta a SMR. Vlny alfa, beta a teta sú v medicíne známe. SMR sú senzomotorické vlny, ktoré sú zvlášť dôležité pre psychológov a psychiatrov. Dnešná medicína pripisuje týmto vlnám stále väčší význam, lebo im vďačíme za to, že vieme zachytiť proces učenia sa a procesy koncentrácie pozornosti. Teda v týchto vlnách sú obsiahnuté všetky poznávacie a intelektuálne funkcie.
Okamžite môžeme pozorovať výsledky pôsobenia rôznych podnetov, v tomto prípade magnetického poľa. U zdravých jedincov tento účinok nie je taký viditeľný ako u chorých. Môžeme to vidieť na prípade detskej obrny. Celkom jednoznačne pacienti reagujú pozitívne v rozsahu dosažiteľnej psychomotorickej rovnováhy a koncentrácie pozornosti. Pod vplyvom tohto magnetického poľa sa stimuluje produkcia monooxidu dusíka. Prejavuje sa ako endogénna látka, ktorá zabezpečuje rozširovanie ciev. Trvá to len zlomky sekúnd a nastane zlepšenie prekrvenia. Pod vplyvom magnetického poľa sa aktivuje aj imunitný systém. Naše telo sa jednoducho stáva odolnejším. Ďalšou oblasťou je protistresové pôsobenie. Organizmus sa uvoľní a upokojí. Odbúra sa stres a človek nájde pokoj. Je to dôležité najmä pre osoby, ktoré pracujú v ťažkých podmienkach a pri zložitých životných situáciách. Magnetostimulácia je metóda, ktorú si viac ako 2 roky vysoko cením. Na začiatku som používal prístroj MRS 2000 a teraz Viofor JPS. Túto metódu používam často, samozrejme nadväzne s inými metódami, preto sa nazývame Centrum integrovanej medicíny. Možno sme v krajine jediní, ktorí používajú také označenie, ale to zodpovedá môjmu osobnému postoju k problémom liečenia. Som za integráciu, za spojenie všetkých prvkov konvenčnej, ale aj nekonvenčnej medicíny, ktoré sú účinné a spoľahlivé. Najlepším dôkazom je, že lasery a magnetostimulácia sa stali súčasťou modernej konvenčnej medicíny. Súčasne sú tieto metódy s obľubou používané v nekonvenčnej medicíne. Dámy, ktoré k nám prichádzajú, majú rôzne ťažkosti. Medzi inými sú aj pacientky s vysokým krvným tlakom, takže sa musíme postarať o jeho zníženie. Sme schopní ho výrazne znížiť. Niektoré pacientky sa podrobili už viacerým procedúram. Ponúkame programy, ktoré obsahujú 10-15 procedúr. Po prestávke sa tieto procedúry zopakujú. Niektoré ženy sa u nás podrobili už 6 sériám. A zda treba poukázať na to, že sú medzi nimi aj také pacientky, ktoré trpia Alzheimerovou chorobou. Pokúsili sme sa vyskúšať na nich túto metódu. Mnohé ženy, ktoré sa práve nachádzali v stave zvýšeného nepokoja, sa po terapii utíšili. Dokonca sa stalo, že pacientka, ktorá bola silne nervózna a ani si nechcela na veľký aplikátor ľahnúť, nám po chvíli na veľkom aplikátore zaspala. Cítim sa teraz o mnoho lepšie, ľahšie. Najmä keď mám triašku, mi to veľmi pomáha. Cítim sa uvoľnenejšie a aj vstávanie je menej problematické. Veľmi ma teší, že sa môžem chodiť. Už celý rok chodievam na terapiu. Veľmi mi to pomáha. Technický pokrok na nás útočí. Stres a každodenný zhon sprevádzajú zavádzanie technických noviniek. Znečisťovanie životného prostredia nadobúda stále väčšie rozmery a objavujú sa nové, doteraz nepoznané choroby.
Pozastavili sme sa niekedy nad tým, prečo sme chorí, trpíme nespavosťou, máme problémy s látkovou výmenou, trápia nás neznesiteľné migrény a bolesti chrbtice. Zaťažujú nás dokonca aj jednoduché činnosti. Prečo sa už pri prebúdzaní cítime unavení, ako by sme vôbec nespali? Žijeme vo svete, ktorý je vystavený škodlivému elektromagnetickému žiareniu. Stovky nevinne vyzerajúcich elektrických a elektronických prístrojov vytvárajú v našich organizmoch chaos. Sú príčinou mnohých zdravotných problémov. Žijeme uprostred elektromagnetického smogu a nedarí sa nám pred ním utiecť. Obklopujú nás rádia, televízory, satelity a mobilné telefóny. Elektromagnetické žiarenie nás ohrozuje všade. Nedá sa vidieť ani uchopiť, nemá chuť ani pach. Pomaly, ale isto vedie k rozrušeniu 70 miliónov buniek nášho tela. V konečnom dôsledku to vedie k poruchám rovnováhy, k oslabeniu imunity, k rôznym ochoreniam a všeobecne k nevoľnosti. Vznikajú svojpomocné zväzy pre osoby zvlášť citlivo reagujúce na elektromagnetické fenomény. Ich členovia vybrali už viac ako 120 symptómov, ktoré sú prisudzované škodlivým následkom elektromagnetického žiarenia. Vedci na celom svete varujú, elektromagnetický smog je pre človeka jedným z najväčších nebezpečenstiev. Liečivé účinky elektromagnetického poľa boli známe už v antike. V posledných rokoch badať vzrastajúci záujem o takýto druh terapie a počet publikácií na túto tému sa odhaduje na 10 000. Ako pôsobia magnetické polia? Predovšetkým pomaly sa meniace magnetické polia o frekvencii od 50 do 60 Hz, o magnetickej indukcii v rozsahu 10 až 15 militeslov. Tieto polia pôsobia podľa tzv. Maxwellovho zákona, ktorý tu nechcem ďalej rozoberať. Oblasti účinku môžeme diferencovať. Najprv tu máme magnetodynamické javy. Na čom sú založené? Zakladajú sa na indukovaní elektrických prúdov v tkanivách pomocou magnetického poľa. Prítomnosť týchto potenciálov a prúdov ovplyvňuje funkcie organizmu. Ak napríklad došlo k zmene na povrchu bunkovej membrány alebo na nejakej hraničnej ploche, vtedy sa stáva polarizácia signálom pre aktiváciu činnosti, napríklad bunky. Ďalej sú to magnetomechanické javy. Zakladajú sa na premiestňovaní čiastočiek s diamagnetickými a paramagnetickými vlastnosťami, ako aj molekúl, ktoré vykazujú nejaký magnetický moment. To nie je bezvýznamné, lebo ak také pole pôsobí na paramagnet a ovplyvňuje nekompenzované spiny toho atómu, dochádza k zväčšeniu magnetického momentu. Keď pritom ide o element, ktorý sa vyskytuje v koenzýmoch alebo enzýmových skupinách, má to vplyv na enzýmové procesy, ktoré sa môžu urýchľovať alebo spomaľovať. Ďalšou oblasťou pôsobnosti magnetického poľa je voda, ktorej prítomnosť je v ľudskom organizme zvlášť dôležitá. Pod vplyvom magnetického poľa podlieha voda celému radu zmien. Predovšetkým sa mení hodnota pH, schopnosť zvlhčovania, schopnosť sedimentácie. Stúpa objem rozpustných plynov, hlavne kyslíka. Niektorí vedci pripúšťajú, že množstvo kyslíka vo vode, na ktorú pôsobí magnetické pole, sa zväčšuje až o 100%. Mali by sme si všimnúť vplyv magnetického poľa na tekuté kryštály. Takéto väzby sa nachádzajú v biologických štruktúrach organizmu, napríklad v bunkových membránach, ako napríklad cholesterol v bunkovej membráne alebo v bunkových organelách. Zmeny štruktúr, ku ktorým pod vplyvom magnetického poľa dochádza, sú dôležité pre fungovanie tých orgánov, v ktorých sa tekuté kryštály nachádzajú. Nakoniec by sa mal spomenúť aj vplyv magnetického poľa na väzby, ktoré sa vyznačujú piezoelektrickými vlastnosťami.
Ide tu hlavne o základ kostí, ktoré sú tvorené zo zlúčenín fosforu a vápnika, ktoré robia kosti tuhými. V týchto štruktúrach sa pod vplyvom magnetického poľa indukujú slabé elektrické prúdy, ktoré stimulujú bunky zodpovedné za tvorbu kostí. Preto sa používajú magnetické polia napríklad pri liečbe osteoporózy alebo ťažko sa hojacich zlomenín. Tancuje sa nám o mnoho lepšie. Po finále sa cítime sviežo aj napriek tomu, že je veľmi dusno a horúco. Zdá sa mi, že keby som túto metódu nepoužíval, na parkete by som nebol taký úspešný. Vôbec sa necítim unavená. Mám pocit, že by som vo finále mohla tancovať ešte 10 krát, tancovať celú noc. Po turnaji ma vždy bolievali chodidlá a členky. Teraz bolesti nemám. V počiatočnom štádiu prác s novou metódou sa zdalo, že systém MRS 2000 je taký dokonalý, že sa na ňom už nedá veľa vylepšovať. Ale výskumy, ktoré sme so systémom MRS 2000 robili na rôznych klinikách v Poľsku, vo Varšave, Sliesku a Poznani, nám ukázali možnosti ďalšieho zdokonalenia systému. Pojawiła się pewna możliwość udoskonalenia tego systemu. Zauważyliśmy mianowicie, że... Mohli sme pozorovať, že v rozsahu magnetického poľa, ktoré bolo využívané systémom MRS 2000, sa jeden z mechanizmov nevyužíva. Pritom išlo o mechanizmus jónovej rezonancie. Tento mechanizmus je do štruktúry signálu integrovaný tak, že funguje v každom okamihu pôsobenia impulzného magnetického poľa, prirodzene v spojení s ostatnými mechanizmami, teda s elektrodynamickým a magnetomechanickým mechanizmom, s tým rozdielom, že mechanizmy elektrodynamického a magnetomechanického pôsobenia sa objavovali už v systéme MRS 2000. Ďalší podstatný rozdiel spočíva v tom, že v systéme JPS sa využívajú dva typy rôznych signálov. Rozlišujú sa rôznou intenzitou pôsobenia jednotlivých mechanizmov, o ktorých som hovoril predtým. Różnej intensywności oddziaływania tych poszczególnych mechanizmów, o których wspomniałem wcześniej. Ale w typie na przykład... V prípade signálu číslo 2 vystupuje spravidla výraznejšie do popredia elektrodynamický a magnetomechanický mechanizmus. Naproti tomu slabšie pôsobí mechanizmus ión cyklotrónovej rezonancie. Pri signále číslo 1 je to naopak. Podiel ión cyklotrónovej rezonancie je o mnoho väčší. Ďalšou etapou našej práce bola taká optimalizácia týchto troch typov signálov, ktorá by umožnila dosiahnuť čo najlepšie biologické účinky. Klinické výskumy potvrdili naše očakávania vo vzťahu k jónovému cyklotrónovému rezonátoru a jeho úlohy pri urýchľovaní transportu jónov cez bunkové membrány. Výskumy, ako aj výsledky základného výskumu potvrdili, že tento systém Viofor JPS dovoluje dosahovať v kratšom čase a väčšom rozsahu očakávané klinické efekty. Powoduje oczekiwane
efekty kliniczne. Ako sa darí? Dobre? Prípady, s ktorými prichádzam do kontaktu a kde dosahujem najlepšie výsledky pri ošetrovaní pomocou magnetického poľa, sú bolesti chrbtice z preťaženia, poranenia, neurologické ochorenia, vysoký krvný tlak, zápaly kĺbov a celý rad neuróz. Taktiež stres a stavy nepokoja, ktoré sa u pacientov často vyskytujú. Som práve pri príprave ošetrení detí so skoliózou. Po konzultácii s ortopédom, prípadne aj s neurológom, by som deti chcela podrobiť terapii magnetickým poľom. Žiaľ, niektorí lekári nie sú presvedčení o účinnosti tejto metódy. Až keď sa sami presvedčia a vidia výsledky, keď rozprávajú s pacientmi o úspechoch liečenia touto metódou, až potom s prekvapením priznávajú, že to zapôsobilo. Że to tak zadziałało. Volám sa Štefan Kurb a cítim sa veľmi dobre. Veľmi dobre. Je to výborná vec. Ako vám to pomohlo, čo sa týka vášho subjektívneho pocitu? No, nevedel som pohybovať pravou rukou. No to je strenka, Magnetické lôžko aplikujeme pri rôznych neurologických ochoreniach, ako sú mozgová porážka, skleróza multiplex, regenerácia periférnych nervov pri detských mozgových obrnách. Veľký aplikátor má svoje využitie aj pri bolestiach chrbtice. Są to schorzenia, które występują niezmiernie. Mnohí pacienti trpia týmito bolestiami a veľmi dobre sa pritom osvedčuje bolesť zmierňujúci efekt tejto podložky. Jest to i dobrze poznane. Poza tym używamy również łóżka magnetycznego. Ďalej sa používa aj pri ortopedických ochoreniach, na regeneráciu po úrazoch, pri osteoporóze, ako aj pri reumatických ťažkostiach alebo zápaloch kĺbov. Jak gościec stawowy lub zesztywniające zapalenie stawu. Pri cievnych ochoreniach využívame pôsobenie prístroja na rozširovanie ciev. W schorzeniach naczyniowych, takich na przykład jak zarostowe zapalenie tętnic. Magnetické pole nachádza v celom rehabilitačnom procese široké uplatnenie. Túto metódu používame niekoľko rokov, predovšetkým u ochorení pohybového aparátu vznikajúceho po mozgových porážkach, pri poškodení periférnych nervov, ako aj u celého radu psychosomatických porúch. V poslednom období sme vďaka firme Med & Life obdržali prístroj fungujúci na báze rezonančného magnetického poľa. Znacząca innowacja wśród metod rehabilitacyjnych. Włączenie. Podľa môjho názoru je to významná inovácia na poli rehabilitačných metód. Liečenie touto aparatúrou má nepochybne pozitívne terapeutické výsledky. A čo je zvlášť dôležité, nekonštatovali sme žiadne negatívne vedľajšie účinky. Neobserwujemy objawów niepożądanych.
Terapia za pomoci rezonančného magnetického poľa sa neprejavuje len na kvalite našej práce, ale aj na kvalite života našich pacientov. Ale także na jakość życia naszych podopiecznych. Z tohto aspektu, ako Vojenská lekárska akadémia, reprezentujúca akademickú obec, sme spolu s Endokrinologickým inštitútom Lekárskej akadémie v Lodži realizovali aj vedecké výskumy zaoberajúce sa vplyvom magnetického poľa na vylučovanie melatonínu. Výsledky vedeckých bádaní sú veľmi zaujímavé a vďaka tomu budeme možno schopní objasniť niektoré pozitívne účinky tohto druhu terapie. Objawy i działania tego rodzaju terapii. To je môj prvý profesionálny overall, ktorý som si uchoval na pamiatku. Všade sú predraté miesta. Pravdou je, že mi na mojej vlastnej bezpečnosti veľmi záleží. Fakt faktem, ja bardzo kładę duży nacisk na zabezpieczenie przede wszystkim swojej osoby. Jest takie angielskie. Existuje anglické porekadlo. Ak myslíš, že tvoja hlava stojí 10 libier, mal by si kúpiť príľbu za 10 libier. Ak si myslíš, že je hodná 100 libier, kúp si drahšiu príľbu. Snažím sa používať profesionálnu ochranu a kedysi v priebehu mojej kariéry som dospel k záveru, že by bolo dobré všeličo zmeniť. Cítil som potrebu biologickej obnovy, lebo stres pri štarte, množstvo tréningov, to večné cestovanie, život mimo domova, stále balenie kufrov ma veľmi zaťažovalo. Preventívne používam prístroj firmy Med & Life, ktorý mám stále po ruke. Beriem ho vždy so sebou a môžem ho používať všade. Napríklad v hoteli, na pretekoch, v aute. Je to veľmi pohodlné. Ako som povedal, považujem to za prevenciu. Našťastie, a šťastie má v tomto prípade veľký význam, nemám zatiaľ dôvody ho používať na rekonvalescenciu. Na rekonvalescenciu ho používa moja rodina a moji priatelia. Čo sa týka účinku zmierňujúceho bolesť, účinku, ktorý je problémom dnešných čias, je to jeden z najlepších prístrojov, ktorý je alternatívou k ponúkaným farmakologickým prostriedkom. Hovorím tu konkrétne o celej skupine nesteroidných liekov, ktoré majú protizápalové účinky. Je to známy paracetamol, butapirazol, teda lieky, ktoré možno bez predpisu dostať v ľubovoľnej lekárni. Každý si ich môže kúpiť. Dokonca televízna reklama ukazuje, že ich môžeme dostať v lekárni. Sú to všetko lieky z tej istej skupiny. Pravdou však je, že to nie sú lieky neutrálne. Keď si dôsledne preštudujeme priložené informácie, vždy je tam spomenutá potreba konzultácie s lekárom a oboznámenie sa s vedľajšími účinkami. Predstavme si, že my všetci konzumujeme milióny, ba miliardy nesteroidných liekov s protizápalovými účinkami. Tak sa aj množstvo vedľajších účinkov znásobuje. Preto by sme mali využiť príležitosť tieto lieky niekedy nahradiť bioforom. Dôležité pritom je poskytnúť našim orgánom a tkanivám príležitosť k regenerácii. Keď je niekto odkázaný na užívanie liekov zmierňujúcich bolesť, a nie je málo takých ľudí, ktorí dlhodobo užívajú lekármi predpísané lieky, potom sa oplatí uvažovať o alternatíve. Lieky prechádzajú našim organizmom, prechádzajú cez pečeň, ktorú neustále zaťažujú.
Ak nám teda Viofor dáva možnosť tieto prostriedky vysadiť, ponúka sa nám príležitosť k regenerácii pečene. Popri účinku zmierňujúcom bolesť ide o liečenie, ktoré zväčšuje šancu na to, aby sa naše tkanivá zregenerovali. Je to biofyzikálny efekt, molekulárny efekt, ktorý sa nám týmto prístrojom podarilo dosiahnuť. Nebudem sa tým zaoberať, pretože to nie je predmetom činnosti mojej kliniky. Skutočnosťou je, že toto zariadenie sa skvele osvedčilo. Je potrebné spomenúť ešte jedno. Ide o veľmi pozitívny regeneračný účinok. Tak ako Bassett pred 26 rokmi poukázal na to, že magnetické polia môžu byť nasadené pri liečbe kĺbov, tak na základe mojich skúseností, ktoré sú ešte malé, veľmi malé, môžem povedať, že v prípadoch úrazov, ktoré zasiahli kosti a kĺbové systémy, reštitúcia ad integrum prebieha omnoho rýchlejšie ako v prípade fyziológie, ktorá je prakticky patológiou, lebo každá zlomenina kostí je patológiou. Zlepšenie stavu a zmiernenie utrpenia nastáva pri použití prístroja Viofor rýchlejšie ako pri prístrojoch používaných doteraz. Môžem celkom zodpovedne povedať, že neexistuje liek, ktorý je dobrý na všetko. Ako lekári to musíme povedať, lebo je to naša povinnosť. U skupiny neurotických pacientov je možné pozorovať upokojujúci účinok prístroja Viofor. Každý vie, aké je to dôležité. Tak vy, ako aj ja, ktorí máme 16-hodinový pracovný deň a nevieme sa zbaviť návalu práce, máme len dve riešenia. Žiť rýchlejšie, alebo žiť ešte rýchlejšie. Každý potrebuje chvíľu, kedy môže vypnúť. Niekedy sa to podarí s manželkou, niekedy pomôže oddych alebo dovolenka, ale v každodennom živote poskytuje prístroj Viofor aj pri veľmi krátkom použití možnosť výrazne zlepšiť svoju kondíciu, uvoľniť sa a pracovať ďalej. Ja osobne, aj moja rodina, používame Viofor a používajú ho aj moji pacienti. Keď mám len trochu času, použijem túto metódu. A som s jej účinkom spokojný. Efekty sa dostavia po každom ležaní na aplikátore. Pred skúškami si často odbehnem na izbu a nastavím si program 2 alebo 3. Zotavujem sa tak 8 minút. Je to energia navyše, ktorú takto získavam. Určite je to mimoriadna energia, lebo sa cítim lepšie. Okrem toho moje staré zranenia, ktoré sa obnovili, začínajú pomaly ustupovať. Miznú bolesti, ktoré mám ako dôsledok rôznych nehôd. Napríklad nohy ma bolia menej a zdá sa mi, že celé telo sa rýchlejšie regeneruje, každopádne to tak cítim. Je dôležité si na tomto mieste položiť ešte jednu otázku.
Ako je možné, že prístroj vytvárajúci elektromagnetické polia vymedzeného charakteru, skutočne účinkujúci na organizmus, je ponechaný na zodpovednosť jedného človeka? Vnímam to ako znak našich čias. Mnohé prístroje, ktoré predtým mohli byť obsluhované len personálom nemocnice, sú dnes pripravené na použitie v domácnosti pod lekárskym dohľadom. V tomto prípade to je podobné. Chcel by som však počiarknúť, že používanie by malo nasledovať po odbornej konzultácii. Je preto mimoriadne dôležité, že firma Med & Life Polska disponuje širokou sieťou lekárov, konzultantov, ktorých vedomosti a skúsenosti môžu klienti využívať. Magnetické pole preniká vesmírom celú večnosť. Existovalo pred zrodom akýchkoľvek foriem života. Zohralo rozhodujúcu úlohu pri vzniku života a pri evolučnom procese. Nemohli by sme bez neho žiť. Má blahodarný účinok na náš organizmus a on akoby na revanš je úplne otvorený jeho vplyvu. Magnetické pole nás zasahuje z kozmu, ale aj planéta Zem nás obdarováva účinkom svojho prirodzeného magnetického poľa. Väčšina procesov prebiehajúcich v našom tele sa deje za účasti elektromotorických síl, iniciovaných pôsobením prirodzeného magnetického poľa. Vďaka ním v našich žilách prúdi krv, jóny sa pohybujú v medzibunkových tekutinách a môže prebiehať pravidelný proces látkovej výmeny. V každej živej bunke, nielen u človeka, sa nachádzajú tzv. Subštruktúry mitochondrií. Sú to elementy, v ktorých sa uskutočňujú energetické procesy, za ktoré je zodpovedný tzv. Metabolický cyklus. Vystupuje tam zvláštna zlúčenina, volá sa kyselina adenozín trifosforečná. Tá pri štiepení uvoľňuje určité množstvo energie, ktoré sa v zápätí mení na elektromagnetické vlny, na fotóny, čiže na kvantá elektromagnetickej energie, ktoré sú jej hlavným zdrojom. A to je šokujúca vec. Mnoho rokov sa pozastavujeme nad tým, ako je možné, že človek vyvíja toľko energie. Pretože všetko súvisí s energiou. Chodenie, rozprávanie, počúvanie, všetko je výsledkom premeny nejakej energie. Vyrátalo sa, že každý človek, aj ten, ktorý nevykonáva ťažkú fyzickú prácu, musí vyprodukovať 40 až 80 kg kyseliny adenozín trifosforečnej, aby získal energiu nevyhnutnú k životu. Odkiaľ prichádza také množstvo energie, keď v danom okamihu máme k dispozícii len niekoľko gramov tejto kyseliny? Nejde teda len o odovzdanie energie, ale aj o pretváranie a znovu získavanie tejto zlúčeniny, ktorá sa podieľa na mnohých procesoch. Organizmus elektromagnetické vlny nielen prijíma, ale je schopný ich aj vysielať. Pri tejto výmene je podstatný stav rovnováhy. Elektromagnetické žiarenie prístroja Viofor EPS nedegraduje chemické štruktúry živého organizmu, nemá ionizujúci účinok. Elektromagnetické polia emitované Vioforom pôsobia na mitochondrie. Blahodarne vplývajú na látkovú výmenu, na syntézu ATP zodpovednej za energetické hospodárenie organizmu a homeostázu. Vplyv na bunkové membrány sa prejavuje v zmene ich povrchového potenciálu a je mimoriadne dôležitý pre priepustnosť elektrolitov a syntézu bielkovín, ako aj hladinu jónov. Golgiho aparát je schopný kontrolovať bunkovú rovnováhu a regulovať syntézu bielkovín. Vplyvom Vioforu mení endoplazmatické retikulum svoju štruktúru na účinnejšiu. Vplýva to na procesy, ktoré sú zodpovedné za výživu buniek kyslíkom, za príjem a vylučovanie životne dôležitých substrátov.
Je potrebné zdôrazniť, že tieto magnetické polia musia byť charakterizované príslušnými hodnotami indukcie a frekvencie, aby zodpovedali úlohe magnetoterapie a magnetostimulácie. Je veľmi zložité stanoviť tieto hodnoty, ktoré sa dajú určiť len celým radom náročných a dlhodobých skúšok. Je potrebné sa oprieť o mnohonásobné pozorovania, aby bolo možné zistiť, ktoré riešenia sú optimálne. Veľmi dôležité je pritom zaistenie bezpečnosti užívateľov prístroja, ktorí musia mať možnosť prístroj obsluhovať pohodlne a jednoducho. Len tak môže byť obsluhovaný ľuďmi, ktorí nemusia o technike veľa vedieť. Prístroj Viofor JPS je takýmto prístrojom. Spĺňa všetky vyššie uvedené podmienky. Poskytuje potrebnú bezpečnosť pre užívateľa, je nenáročný na obsluhu a disponuje širokou paletou signálov, ktoré vytvárajú elektromagnetické pole. Po ťažkom tréningu je človek vystavený veľkej záťaži. Keď si však medzi tým môžem ľahnúť na taký aplikátor, je ľahšie znovu nadobudnúť sily a v tréningu pokračovať. Som toho názoru, že by si to mal každý vyskúšať. Možno to nie každému pomôže, ale mne to pomohlo. Som presvedčený, že to pomôže každému, kto má nejaké zdravotné problémy. Pestujem šport, pri ktorom sa vyskytuje veľa zranení a celé telo je veľmi namáhané. Po bojoch je človek veľmi unavený a keď použijem tento aplikátor, tak to naozaj pomôže. Prirodzene nezmiznú tak všetky poranenia, bolo by to nemožné, ale pociťujem úľavu. Človek je na tom lepšie a má znovu chuť pokračovať. Stretol som sa s prístrojom pred 3 rokmi. A všimol som si, že športovci, ktorí používali prístroj, konštatovali zlepšenie celkovej pohody. Samozrejme, to bolo od prípadu k prípadu rozdielne. Je to vec individuálna, ako človek na terapiu reaguje. Celkový dojem však bol vždy pozitívny. Domnievam sa, že v našej práci by sme mali byť prístupní inováciám, rôznym novinkám, ktoré posilňujú vitálne sily a zlepšujú regeneráciu. Vzniká prirodzene otázka, či je možné túto terapiu aplikovať aj u zdravého človeka. Je známe, že každý od narodenia až do smrti disponuje určitým množstvom pohybovej aktivity. Toto množstvo je u malého dieťaťa zvlášť veľké a s pribúdajúcim vekom sa zmenšuje. Pozastavme sa nad tým, čo je to pohyb. V podmienkach organizmu je to premiestňovanie sa častíc s určitým nábojom v magnetickom poli.
Je známe, že všetky tkanivá disponujú určitým magnetickým momentom. Pri terapii sa tento prirodzený priebeh opakuje. Aplikácia magnetického poľa nám určitým spôsobom nahrádza vykonávanie pohybu. Sme opäť v štúdiu, aby sme vám mohli Viofor EPS, prístroj na magnetostimuláciu, predviesť. Beata Kviatkovská mu vďačí za svoj titul vicemiss Poľska. A teraz prezradíme tajomstvo, je to vďaka doktorovi Jánovi Kozickému. Bol to doktor Kozický, kto Beate terapiu s prístrojom naordinoval, a to po dramatickej udalosti, ktorá sa odohrala krátko pred finále Miss. Krátko pred voľbou Miss 98 som mala nepríjemný úraz na motocykli. Na celom tele som mala rany a odreniny kože. Tým bola moja účasť na súťaži ohrozená. Znepokojovali ma hlboké odreniny na pleciach a na ruke. Najhlbšia odrenina bola na malíčku pravej ruky. Usporiadatelia mi dali podmienku, že rany musia byť natoľko zahojené, aby sa make-upom dali zakryť. Inak sa súťaže nemôžem zúčastniť. Mala som prirodzene strach, lebo už pol roka som sa na súťaž pripravovala a nechcela som, aby moje polročné úsilie bolo zmarené. Mali sme len málo času. Do začiatku súťaže ostávalo len 6 dní. Každý deň, ráno a večer sme použili veľký aplikátor s programom 4 a malý aplikátor s programom 6. Moje pomerne hlboké rany sa rýchlo hojili, čo bolo úžasné, a pomaly som začala dúfať, že sa bude môcť súťaže zúčastniť. V deň súťaže som rozhodol, že na zacelené rany je možné naniesť make-up. Krátko pred súťažou mi teda na skoro zahojené rany naniesli make-up, takže diváci, ktorí nás videli naživo, nič nespozorovali. Riadiaci prístroj. Veľký aplikátor, teda podložka a ostatné súčasti zariadenia. Malý aplikátor, ktorý sa nazýva aj vankúš. Bodový aplikátor a iné príslušenstvo. Diaľkový ovládač pre pohodlnú obsluhu. Viofor EPS je prístroj najnovšej generácie. Je účinný v profilaxii a podporuje proces liečenia. Prístroj bol vyrobený v súlade s akostnou normou ISO 9001 a je chránený patentom. Využíva slabé, pomaly sa meniace magnetické pole na magnetickú stimuláciu. Cieľom je podpora fyziologickej funkcie nášho organizmu. Stimulácia prirodzených životných procesov za pomoci elektromagnetického poľa uľahčuje udržanie stavu homeostázy v podmienkach zmeneného prostredia, aké so sebou prináša rozvoj civilizácie. Zdravotná profilaxia sa týka každého z nás, a to najmä z dôvodov znečisťovania životného prostredia a nezdravého spôsobu života, ktoré sú hlavnými príčinami zdĺhavých civilizačných chorôb. Správne nasadená magnetostimulácia je medicínou uznaná metóda, ktorá podporuje proces liečenia mnohých aj chronických ochorení a následkov úrazov. Telesné tekutiny ako krv, lymfa a medzibunková tekutina pôsobia ako vodiče jónov. Novouplatnený systém tvorby variabilného magnetického poľa vo Viofore využíva súčasne magnetomechanický a elektrodynamický efekt s ioncyklotrónovou rezonanciou. Tento výsledok je dosahovaný použitím dvoch rôznych magnetických signálov a ich vzájomnou opačnou kombináciou. Vďaka tomu sa získal efektívnejší transport jónov v bunkových membránach a v medzibunkových štruktúrach v porovnaní s doteraz známymi metódami magnetostimulácie. Prístroj Viofor EPS znamená jednoducho lepšiu kvalitu života. Slovenské znenie pripravili Peter Ašev, Beata Drotárová, Rudolf Šmer, Robert Kučera, Katarína Jánoš Házy, Jaroslav Hajda.
Ocenenia a vyznamenania pre Med & Life Polska v roku 2000. V roku 2000 bola firma Med & Life poctená viacerými prestížnymi cenami a vyznamenaniami. Okrem iných aj podnikateľskou cenou za inováciu a kreatívne prispôsobenie firmy potrebám moderného európskeho trhu. Slávnostné odovzdávanie cien poľským prezidentom sa uskutočnilo na 7. celopoľskom fóre malých a stredných podnikateľov. Je to fórum, ktoré je okrem iných podporované Zemskou hospodárskou komorou. List prezidenta okrem iného uvádza, že prestížna cena pre firmu Med & Life Polska dokazuje, že dosahuje ciele, ktoré si v hospodárskych kruhoch zasluhujú uznanie a vážnosť. Okrem toho bola firma Med & Life Polska s výrobkom Viofor EPS vyznamenaná v súťaži Poľský výrobok budúcnosti, vyhlásenej predsedom vlády. Predseda vlády vo svojom blahoprajnom liste napísal: Váš úspech je korunováciou dlhoročnej práce. Za túto prácu vám chcem poďakovať a blahoželať k vysokému vyznamenaniu. V kategórii rehabilitačných zariadení obdržala firma Med & Life vyznamenanie na 8. veľtrhu rehabilitačných prístrojov v Lodži. Vyznamenanie Poľský vynález z roku 2000 prepožičala Svetová nadácia Zdravie, a srdce za metódu magnetostimulácie JPS, vynález 3 profesorov Felixa Jarošika, Januša Palušaka a Alexandra Šieroňa. Metóda bola použitá v prístroji Viofor EPS. Odznak a diplom Poľského výboru pre boj s rakovinou prepožičali firme pri príležitosti 10. kongresu výboru. V roku 2000 obdržala firma Med & Life medzinárodné certifikáty akosti. ISO 9002 za akosť produkcie, inštaláciu a služby zákazníkom v rozsahu výroby a predaja prístrojov na magnetoterapiu. ISO 13488, norma za výrobnú oblasť zdravotníckych zariadení v rozsahu výroby a predaja zariadení na magnetoterapiu. Jedna z noriem, ktoré platia pre Spojené štáty a Kanadu. N46002, európska norma pre kvalitu zdravotníckych zariadení v rozsahu výroby a predaja zariadení pre magnetoterapiu. Táto norma platí pre štáty Európskej únie. Firma Med & Life bola v roku 2000 za Viofor EPS systém ocenená aj certifikátom MDD 9342 EEC Európskej únie. Tento certifikát dovoluje označovať tento prístroj symbolom CE spolu s notifikovanou jednotkou SGS Yardsley. Filozofia firmy Med & Life Poľska sa môže definovať ako postupné vylepšovanie kvality výrobkov a zároveň neobmedzená spokojnosť zákazníkov. Pre dosiahnutie tohto cieľa sa nepretržite pracuje na vedeckom, klinickom a technickom vývoji, ktoré sa účinne sústreďujú na funkčnosť a účinnosť jednotlivých výrobkov. Výsledky výskumu zaručujú neustály vývoj výrobkov a ich najvyššiu kvalitu.